Poďme sa pozrieť na to, ako si skontrolovať e-bike napríklad po zime alebo keď ste na ňom dlhšie nejazdili, aby ste mali istotu, že na ňom všetko OK, keď sa rozhodnete na ňom opäť vyraziť. V akom stave ho nájdete, záleží podľa toho, ako ste ho zazimovali. Ideálny scenár je taký, že ste si ho pekne umyli, potom namazali, ošetrili kontakty a batériu nechali v takom stave, ako odporúča výrobca, alebo si ju kľudne aj u nás na servise nechali uspať a vtedy máte istotu, že aj keď e-bike dlho nepoužívate, že batéria bude vlastne pekne v dobrej kondícii. Začať môžeme niečím easy, môžeme si skontrolovať plášte, pozrite sa, koľko vám zmizlo dezénu, ale takisto svoju pozornosť venujte aj tomu, či nemáte náhodou v bočniciach nejaké rezné ránky alebo nejaké takéto poškodenia. Ak tie plášte sú trošku zjazdenejšie aj vzhľadom na hmotnosť e-bajku, tak ho radšej vymente, je to stále lepšie riešenie, ako potom niekde 50 km od domu riešiť nejaký nepríjemný defekt. Ak máte e-bike prerobený na bezdušové obutie, tak si pozrite, v akom stave máte mlieko, to sa môžete teda buď fyzicky presvedčiť, alebo čo by som vám odporúčal ja je, že čo nový rok, tak by som tam dal nové mlieko, máte istotu, že vám tam nezatúhlo, nedá sa povedať, že koľko priemerne mlieko v bezdušákoch vydrží, záleží to potom podľa konkrétneho výrobcu a značky. S tým mliekom môže súvisieť aj zapchatie ventilku. Pokiaľ máte galuskový ventil, tak odporúčam vám mať doma kľudne nejakú sérku aj náhradnú do zásoby. Môže sa vlastne aj poškodiť pri fúkaní, že ste tú hlavičku toho ventilku nejako poškodili, alebo vlastne aj ten ventil má také malé tesnenie, ktoré môže degradovať a potom vám môže unikať vzduch práve cez ventil. A pokiaľ sa budete chcieť presvedčiť, či ten ventil je v dobrom stave, tak na to funguje tá stará dobrá klasika. Poriadne si naslinite prsty, tie sliny tam vlastne dáte na ten ventil a pokiaľ sa vám tam nerobia bublinky, tak máte istotu, že ventil je v dobrom stave. Ešte môžeme spomenúť duše samotné, ak teda nemáte bezdušové prevedenie, svoju kontrolu si zaslúžia vlastne aj duše. To môžete spraviť tak a teda spoločne aj s tým skontrolujete ventil samotný, že plášte duše nafúkate na maximum, aký máte vlastne uvedený na plášti a budete teda sledovať, čo sa deje, ale teda nie s uchom pri kolese, keby sa náhodou tá duša nejako poškodila. Duša tiež samotná časom degraduje, ten materiál tak povedať nejako zvetráva. Nedá sa povedať, koľko priemerne duša vydrží, záleží to podľa značky, ale opäť tým, že ten e-bike, ako som spomínal, je tam nejaká väčšia hmotnosť, tak nič nepokazíte, ak na novú sezónu si tam dáte nové duše, nie je to žiadna nejaká veľká položka. Kontrolu kolie završíme tak, že sa skontrolujú ráfiky, pozrite sa, či tam nemáte osmičku. To si vlastne pozriete tak, že si koleso roztočíte, opriete si prst o rám a budete sledovať vlastne, či vám nebrnká do prsta. Neskontrolujete to podľa tých brzdových gumičiek, jak bola kedy, keď máte kotúčové brzdy. Takisto sa vlastne pozrite, či nemáte ráfik niekde narazený, seknutý. Mohol by vám tam horšie držať plášť, alebo takisto by vám vlastne celé koleso mohlo hádzať. Pokiaľ máte bezdušáky, tak by vám tam mohol práve unikať nejaký vzduch. A posledná vec vlastne, čo sa týka kolies, pozrite si, či tam nemáte vôľu, ja to teda rád nazývam vakel. Pokiaľ ho tam máte, už sa tam nedoťahujú väčšinou na moderných kolesách nejaké konusy, ale máte tam zapúzdrené priemyselné ložiská a pokiaľ tam nejaká vôľa je, čo sa na e-bike opäť môže stať relatívne rýchlo, tak prídete k nám do servisu a my vám tie ložiská tam vymeníme. Ďalej môžeme skontrolovať pohon, mám na mysli teda kazetu, reťaz, prevodníky. Na to máme vlastne x videí a článkov, ako si skontrolovať, či nemáte vyťahanú reťaz, si tam môžete pozrieť. Takisto vlastne sa viete dočítať alebo pozrieť si vo videu, kedy máte už vyjazdené prevodníky alebo pastorky na kazete. Samozrejme, najjednoduchšie, čo môžete spraviť, je to, že po tejto kontrole si pozriete vlastne aj to, ako vám to prehadzuje, že vyskúšate fyzicky každý jeden prevod. A to, že vlastne máte ako keby viacej pastorkov vzadu, môže znamenať to, že máte aj tenšiu reťaz. Ak máte vzadu na e-bike 11 alebo 12 pastorkovú kazetu, tak tej reťazi venujte ešte zvlášť pozornosť. Tá sa samozrejme rýchlejšie, tak povedať, vyťahá. Niekedy to radenie môže byť ošemetná záležitosť, že máte aj OK reťaz, aj pastorky, aj prevodník, sa zdá, že všetko je OK a pritom vám to stále dobre neradí. A pritom, keď ste bicykel na jeseň odložili, tak to všetko dobre fungovalo. Mohla sa stať taká vec, že ak ste mali niekde v garáži odložený e-bike, tak ste niečo o neho opreli, mohla sa pohnúť, ohnúť petka prehadzovačky.
Tam na to jediné riešenie je také, že opäť buď máte doma nejakú vyrovnávačku, ale to má málo kto doma, aby si to robil nejako na bežnej báze, ale oveľa jednoduchšie je, ako si takúto vyrovnávačku petky kupovať, že dobehne tak na servis, my to tu máme a tú petku vám skontrolujeme a vylúčime túto príčinu. Teraz sa môžeme pozrieť na prúženie. Je jedno, či máte celoodpružený e-bike, alebo vpredu máte aspoň vzduchovú vidlicu. Po zime by som spravil to, že pozriem si na nálepke, jak máte nafúkatú vzduchovú prednú vidlicu na vašu hmotnosť, alebo ak to nemáte na tej nálepke, alebo vám odpadla, tak to v pohode vygooglite podľa modelu vidlici. Tlmič sa nadstavuje pomocou SAGU. Na to máme články a videá, to si pozrite tiež. Čo pripomeniem len, že prúženie si tiež občas vyžaduje väčší servis, vymeniť tie tesnenia a spraviť nejaký väčší repas. Zistíte to tak, že tá vidlica a tlmič už nepracujú OK. Napríklad sa môže stať, že máte zanknutý zadný tlmič a stále tam cítite nejaký neprimeraný pohyb, alebo tá predná vidlica má nejakú vôľu, trošku vám nie je ločka, alebo v určitej fáze chodu ide nejako prehnanie ľahko. Nespravíte nič iné s tým, len že to prinesiete k nám do servisu a my sa vám o to postaráme. Veľmi dôležitý komponent, ktorý si zaslúži extra pozornosť, sú brzdy na e-bajku. Že nemáte brzdy OK, zistíte tak, že napríklad roztočíte kolesa a kotúče vám nejako cinkajú, alebo keď ste na ňom ešte jazdili, tak začal ten kotúč cinkať tým, že sa zohrial oveľa skôr ako predtým, keď bol ten e-bike nový. Môže to znamenať, že ten kotúč už je tak vybrzdený, že je tam toho materiálu menej a oveľa skorej sa skrúti. Takisto si vlastne fyzicky len podľa toho, že sa pozriete na tie brzdové platničky, skontrolujete, či tam máte dostatok tej brzdnej plôžky. Pokiaľ máte chuť, nie je to nič zložité, ale naopak by som povedal, že je to taký uspokojivý proces, že si to viete vlastne všetko spraviť aj doma, vymeniť či kotúč alebo brzdové doštičky. Takisto si skontrolujte brzdové páčky, nemalo by sa stať to, že ste schopní ju stlačiť až po grip. To môže znamenať to, že tie brzdy treba oddušniť a na to sme tiež robili x videí a článkov. No a už ideme na tie e-bajkové veci. Môžeme začať s kabelážou alebo celkovo s tým pohonom. Samozrejme po zime by som nabil batériu, pohon by som zapol a by som teda sledoval, čo sa deje. Ak ste sa na jeseň o ten e-bike dobre postarali, tak nemal by byť žiadny problém s tým. Čo by ste mohli spraviť je, že si pozriete fyzicky tie káble, či v tých miestach, kedy sa napríklad niekde ohýbajú, alebo ktoré sú není vedené v ráme, ale sú vonku vystavené nejakým možným poškodeniam, či sa tam náhodou niekde nezlomili. A takisto, jak som spomínal, že ste si ošetrili kontakty na jeseň, tak by som to spravil vlastne ešte aj na začiatku pred novou sezónou. Čo sa týka kontroly motora, tak nemusíte s ním spraviť toto, že ho budete nejako vymontovať z rámu alebo niečo podobné. To už nechajte na odborníkov, na veľký servis. Tam úplne stačí to, čo už som spomínal, že ten e-bike zapnete. Normálne by som sa zobral pred činžiak alebo pred dom a na tom e-bike by som sa aj fyzicky previezol, vyskúšal každý jeden ten režim pohonu, aby sa vám nestalo, že potom na jar, už keď ste dohodnutí s kamarátmi alebo máte dohodnutú konkrétnu hodinu, že vyrážate, že potom tam začnete niečo riešiť s tým pohonom, zistíte, že po zime vám tam niečo nefunguje, tak si to radšej dopredu takto testujte. Relatívne citlivým komponentom je batéria. Ako som spomínal, v prvom rade ju treba nechať správne na správny level nabitú na zimu, to sa ríši od výrobcov, ale všeobecne sa dá povedať, že nie je dobre nechať batériu úplne vybitú na zimu, to jej ublíži. Na jar spravte to, že si tú batériu, jak som spomínal, nabijete. Ak do rána tam nezmizne jej polovica, tak asi bude OK, potom až po prvej jazde zistíte, či to ozaj tak je. Ak by sa náhodou nejako extrémne rýchlo vybíjala oproti tomu, čo ste zvyknutí, môže to značiť nejaký problém. Potom tú batériu radšej prineste k nám, my máme na to vlastne špeciálnu diagnostiku. Natáčal som vlastne aj o tom video a my vám vlastne povieme, že či tam je nejaký problém, prípadne či sa dá riešiť, prípadne tam vieme dať nejaký nový firmware a ešte vám teda aj povieme, tak ako to pri tých batériách býva, že s vekom, s časom degradujú, že v akom stave tú batériu ešte reálne máte. No a už keď som spomínal tie firmware, softvery a podobné veci, za zimu konkrétne výrobca vášho e-bike mohol vydať nejaké aktualizácie. Pokiaľ vy na to máte buď doma ten kábel a ten software, tak to by som teda spravil ja, že by som sa pozrel, či sú tam nejaké novšie verzie firmwareu. Väčšinou ten novší firmware odstraňuje nejaké chyby v tom e-bike, optimalizuje chod toho motora, to všetko riadi elektronika.
A úplne na záver by som si na e-bike skontroloval fyzicky všetky komponenty, imbusové skrutky, či sa nejako náhodou nepovolili. Skúsil by som kľuky, či držia pedále, prípadne by som nejaké závity ešte premazal vazelinkou a tým pádom máte e-bike pripravený na novú sezónu. Na záver veľmi dôležitá informácia, že kedy takto e-bike začať kontrolovať. Určite by som to nerobil pár dní pred tým, ako sa má otepliť na 15 stupňov. Môže to byť vlastne neskoro, ak by ste zistili, že e-bike vyžaduje nejakú servisnú pozornosť, či nejaký náhradný diel, ktorý treba objednať, alebo e-bike musíte odniesť k nám do servisu. Tak v takýto neskorší termín, keď už je vonku teplo, je veľká pravdepodobnosť, že sa zobudili aj ostatní cyklisti a e-bikeri, takže vlastne aj tie kapacity servisu budú tým pádom obmedzené a takisto vlastne aj tie skladové zásoby tých najbežnejších náhradných dielov môžu byť tiež limitované. Tak by som to spravil tak, že teraz máme nejaký február, marec, tak to môže byť to ideálne obdobie, kedy to ešte ostatných nenapadlo a potom sa vám nestane to, že vonku máte pekne a vy sa nemôžete ísť e-bikeovať kvôli tomu, že vám e-bike nefunguje.